Dnes mám narodeniny a rozhodol som sa, že moje prvé YouTube video bude v tento deň. Není to preto, že by som nejak extra narodeniny slavil, ale konkrétne tieto narodeniny cítim trošku emočne, vnútorne inak. Celý môj život, alebo teda väčšinu môjho života som prežil pod maskami dokonalosti, pod maskami, že som nedotknuteľný, že sa ma nič nevie dotknúť, s ilúziami, že musím byť chcený, pochopený alebo ľúbený. A mám pocit, že tieto veci vo mne posledný mesiac aktívne zomierajú a tento proces je veľmi náročný, lebo snažím sa v ňom nejako nájsť cestičky, ako v ňom operovať, keď v tebe niečo živé zomiera. Ale vnímam to ako veľmi pozitívne, že to vo mne zomiera, pretože si myslím, že jedine vtedy vie človek dosiahnuť pravú slobodu, keď dokáže vstať a nemusí si dať žiadnu masku na seba, že môže byť naozaj pravá verzia seba. A že nemá ilúzie, ktorému bránia žiť život slobodne a hlavne autenticky. Myslím si, že keď ako ľudia máme na sebe masky a žijeme s ilúziami, tak nevieme žiť pravý autentický život. A ja si myslím, že toto je aj do veľkej miery cítiť, keď ideš von alebo niekde tráviš čas a vedome vieš, že ty máš tú masku, lebo sa bojíš nejakej zraniteľnosti alebo že ako by ťa videli druhý a prídeš domov, tak minimálne ja to vyslovene cítim, že strašne veľa energie berie neautentické žitie a si vyšťavený, aj keď by si vôbec nemusel a niekde hlboko vieš, že nežiješ autenticky. A ja si myslím, že jedna z najkrajších vecí, čo v živote vieš dokázať, je sa stať, kým naozaj si. Myslím si, že život je do veľkej miery, áno, určite samozrejme aj o tom, že naberáš nové skúsenosti, učíš sa, ale myslím si, že do veľkej miery je život aj o tom, aby sme sa naopak nie učili, ale nejaké veci, ktoré máme v sebe, odstránili. Myslím si, že skrz toto odstraňovanie, ako keď si predstavíš sochu, hej, a ide niekto tesať do kameňa, tak máš nejaký blok, čo si ty, a niektoré veci proste musia ísť preč, aby si bol vlastne svoja pravá verzia, do ktorej sa chceš ty sám vytesať. A toto nie je len učenie sa nových vecí, ale nehávanie ísť tých starých. Niektoré staré veci v tebe musia zomrieť, či už sú to nejaké traumy hlboké z detstva alebo nejaké negatívne skúsenosti, musíš to nechať ísť. A ak náhodou sú to ľudia, ktorí ti ublížili, tak im musíš odpustiť. A musíš im odpustiť nie z toho, že kvôli ním, ale kvôli sebe. Musíš im odpustiť kvôli sebe, pretože nemôžeš žiť život v hneve a v nenávisti, pretože ťa to bude zožierať a ďalej sa v tom budeš utápať. Takže ak to je človek, musíš odpustiť a ak to je nejaký obranný mechanizmus, ktorý ťa doteraz chránil, tak ho musíš nechať ísť. Musíš mu poďakovať, že to bol kedysi jediný dôvod, prečo si prežil. Ale keď už tento obranný mechanizmus nemá miesto v tvojom živote a už vieš, že prežiješ aj bez toho, aby ťa musel tento mechanizmus chrániť, tak v tebe musí zomrieť. Ale hovorím, je to veľmi bolestivé, pretože táto vec je vyslovene živá v tvojom mozgu. Kedysi ťa chránila, ale už nemusí. A aktivuje sa. Ten obranný mechanizmus sa vie aktivovať, keď to vôbec nie je potrebné a to ti tiež berie extrémne veľa energie. A toto uvedomenie, že si všimneš nejaký svoj vnútorný vzorec, ktorý kedysi bol prospešný, teraz už prospešný nie je, práve naopak ti bráni žiť, pretože tento obranný mechanizmus ťa kedysi bránil pred bolesťou. Teraz, ak sa aktivuje, a už ho nepotrebuješ, tak ťa nebráni pred bolesťou, ale nedovoluje ti žiť. Pretože nevieš si niektoré veci možno naplno užiť tak, ako by si chcel. Možno sa nejakým životným skúsenostiam vyhýbaš na základe predošlej bolesti, lenže to je problém, lebo ty ako človek chceš žiť aj dopredu, nechceš byť zaseknutý na jednom mieste ideálne a je veľmi ťažké sa posunúť do ďalšieho životného obdobia so starými vzorcami. A ja cítim, že tieto vzorce vo mne aktívne zomierajú a je to zároveň veľmi oslobodzujúci pocit, ale zároveň veľmi bolestivý, pretože mozog miluje to, čo pozná a veľmi nemá rád nepoznané. A ty keď vstúpiš do toho nepoznaného, že si aktívne uvedomíš, že niečo sa v tebe začína ako keby v úvodzovkách aktivovať, a vstúpiš tam a povieš, že nie, proste odmietam takto žiť ďalej, nemôžem takto žiť ďalej, tak mozgu sa to nepáči, pretože bolo to kedysi to jediné, čo poznal a bráni sa novej skúsenosti, ale on to nemyslí zle. On ťa chce chrániť, on ťa chce ochrániť pred bolesťou, ale ty už vieš, že to nemusí znamenať automaticky bolesť a aj keby, tak skrz tú bolesť vieš vyrásť. Takže
všetky tieto masky a ilúzie, ktoré máme ako ľudia, tak si myslím, že nám bránia žiť. A myslím si, že je veľmi prospešné tieto masky a ilúzie si uvedomiť a snažiť sa s tým niečo spraviť, ideálne čo najskôr, pretože potom po zvyšok svojho života vieš prežiť naozaj vo svojej pravej verzii seba. A myslím si, že to je, aspoň minimálne ja mám také vnútorné volanie, že toto je vec, ktorú musím spraviť. Musím sa stať tým, kým naozaj som, nemôžem žiť, kým nie som a nemôžem chcieť žiť na základe toho, aby som sa ľúbil ostatným, alebo na základe toho, aby som sa cítil niekde prijatý. Pretože jediné prianie, ktoré ty naozaj potrebuješ, je prianie od samého seba. Akceptácia samého seba, aj svojich zlých stránok, aj svojich pozitívnych stránok. Jedine vtedy vieš byť naozajstná verzia seba. Nehrať sa, že tvoje negatívne stránky neexistujú, vedieť, že existujú, akceptovať ich, vstrebať ich, uvedomiť si, že aj toto je súčasť teba a jedine vtedy, keď sa nebudeš tváriť, že neexistujú a budeš ich akceptovať, jedine vtedy vieš spraviť nejaký pokrok. Takže ak aj ty cítiš, že máš nejakú masku alebo nejaký obranný mechanizmus, tak nemôžeš k tomu pristupovať s hnevom, pretože si myslím, že naozajstná zmena v živote človeka vie výjsť jedine zo seba lásky a z akceptácie samého seba. Nemyslím si a neverím v to a ani sa to mne nikdy nepodarilo zmeniť niečo na sebe skrz nenávisť voči sebe. Vždy, keď sa mi niečo podarilo, to vychádzalo skrz to, že sa ľúbim a viem, že si zaslúžim viacej a niečo lepšie. A jedine vtedy, keď som tieto veci prijal, odpustil som samému sebe, čo je obrovská súčasť odpustiť samému sebe, že si takto žil, tak jedine vtedy vieš spraviť nejakú zmenu skrz lásku a nie skrz nenávisť. Takže ak máš nejakú masku, alebo teda ten obranný mechanizmus, skús mu poďakovať. Skús si povedať, že ďakujem ti, že do tohto bodu v živote som ťa potreboval a bol si tu pre mňa a pomáhal si mi, ale povedz mu veľmi láskavo a veľmi jemne, že ho už nepotrebuješ. Povedz mu, že niekedy ťa chránil, ale teraz už ho nepotrebuješ, ale ďakuješ mu. Príjmeš samého seba, príjmeš sa celkovo ako bytosť, úplne so všetkým, s dobrým aj so zlým a naučíš sa žiť autentický život. A myslím si, že sa to nedá bez toho, aby sme všetci sa pozreli na svoje ilúzie, s ktorými žijeme, že chceme byť ľúbení, pochopení, akceptovaní, alebo masky, ktoré máme zase, aby sme boli dokonalí. Naša maska, že chceme byť dokonalí, musíme byť nedotknutelní. A ja si práve naopak myslím, že skutočná sila sa nenachádza pod touto maskou dokonalosti, ale pod zraniteľnosťou. Keď dokážeš byť zraniteľný pred samým sebou alebo pred svetom a ukázať všetky svoje negatívne stránky, chápať ich a snažiť sa ich zmeniť, tak v tom sa ukrýva tá naozajstná sila, že si sa prestal schovávať pod maskou. Či už to je pred samým sebou alebo pred ľuďmi, vždy, keď sa schovávaš pod nejakou maskou, nevieš tam spraviť progres, nevieš to zmeniť, pretože klameš samého seba a klameš aj okolie a toto ťa vždy skôr či neskôr dobehne. Pod žiadnou maskou sa neskrýva nič pozitívne, pod maskou sa len práve že skrývajú veci, ktoré by sme mali zmeniť. Myslím si, že každá jedna naša maska a každý jeden náš trigger, ktorý v nás vyvoláva nejaké negatívne emócie, ja si myslím, že všetko toto sú pozvánky. Myslím si, že všetky naše negatívne veci, presne tieto ilúzie, masky a obranné mechanizmy sú pozvánky na to, aby sme dosiahli pravý opak. Na druhej strane týchto masiek, ilúzií a obranných mechanizmov sú presne tie opozitné veci, ktoré si myslím, že by sme mali dosiahnuť, pretože vtedy dosiahneme skutočnú slobodu a autentickosť, ako som už spomínal. Takže ak sa nachádzaš v podobnom období a zomierajú v tebe ilúzie, ktoré si doteraz mal, alebo si vedomý svojich masiek a snažíš sa s tým niečo spraviť, tak veď, že v tom nie si sám a tento proces bude veľmi bolestivý, pretože niečo živé v tebe zomiera, ale nechaj to zomrieť v kľude a v pokoji. Poďakujem, že tieto veci tu kedysi pre teba boli a chránili ťa, ale už nemusia. Príjmi samého seba, akceptuj samého seba, že to je tvoja súčasť a nechaj to zomrieť v pokoji.